s rýchlosťou Bagajoka, ktorú chce domáci tým takto eliminovať. Ale pozor na Kajsaru pri prvom útoku Ludogorca. Dobrý zákrok Josimova. Ďalší pokus o ohrozenie a je to gól! Predstavte si, 3. minúta. Volej v podaní Stojanova znamená skóre 1-0 pre Ludogorec. Prvá útočná akcia, junior Kajsara po autovom vhadzovaní odcentroval a tréner Stojev sa tak dočkal toho najkrajšieho možného začiatku. Neubehlo ani 150 sekúnd a Slovan už v Bulharsku prehráva 0-1. Vpravo je Kiril Domuschiev, najmocnejší muž Razgradského klubu. Takto centroval brazílsky obranca, perfektne posadený volej z pravačky krídelníka Ivana Stojanova, najlepšieho strelca Ludogorca v predchádzajúcich 2 majstrovských sezónach. Znamená pre Slovan veľmi nepriaznivý začiatok. Myslím si, že to bola jasná pozičná chyba Bagajoka, ktorý jednoducho nemôže si taký luxus dovoliť, že nechá za svoj chrbát padať takýto center, ktorý pomerne dlho išiel. Junior Kajsara s krásnou prihrávkou, to je ďalšia možnosť pre domácich. Putnocký dostáva gól. 12. minúta, Dani Abalo, 2-0 pre Ludogorec Razgrad. Čierna štvrťhodina pre Slovan v úvode odvety v bulharskom Razgrade. Ešte raz ako vyšprintoval spoza Kolčákovho chrbta po prihrávke od juniora Kajsaru a z ťažkej pozície, z nepríliš výhodného streleckého uhla pomedzi Putnockého nohy posiela loptu prudko do siete. Brazílsky pravý obranca junior Kajsara má na konte 2 gólové asistencie v 3. minúte pri voleji Ivana Stojanova a v 12. minúte pri presnej koncovke Daniho Abala, futbalistu, ktorý prišiel v lete zo Celty. Ale to bránenie je pomerne zlé. Držanie lopty s rovnakým percentuálnym vyjadrením, aké bolo na konci prvého polčasu. Ale pripomíname, to ešte raz Slovan nemal žiadnu šancu. 3 proti 2. Ludogorec má obrovskú možnosť na 3-0. Šanca a gól. 3-0 je rozhodnuté. 78. minúta. Dani Abalo, španielský futbalista, zaznamenáva svoj dnešný druhý gól. Bieda Slovana, obrovská bieda v Razgrade, podpísaná, potvrdená 3-0 pre Ludogorec a musíme povedať, že celkom zaslúžene. Slovan predvádza zahambujúci výkon. Naopak, Ludogorec mal pred chvíľočkou menšiu krízu, nevedel sa dostať do viacerých akcií, ale v ostatných 5 či 6 minútach bol opäť v 2-3 prečísleniach a toto prečíslenie úspešne dotiahol striedajúci Bakalov. Prihrávka na Daniho Abala, jeho druhý gól vo farbách Ludogorca, druhý proti Slovanu v dnešnej odvete. Opäť absolútne otvorený priestor ľavého obrancu v čase, keď ešte nebola pripravená tá situácia na to, aby bol vysoko v ofenzíve. To znamená strata v stredovej zóne a už priestor bol prázdny. Proste